Hi, Mackie. Volám sa Lenka, mám 13 rokov a milujem Big Beach, špagety so sírom, čokoládu a samozrejme Rytmik. PS, Miro, si bombastický s celým Rytmikom. Ja nevím, prečo som tu ja najväčší macher. Chick Mystic. Asi pred 20 rokmi natočil na album Imagine John Lennon pesničku Žiarlivý chlapec. Alebo chlap, aj tak by sa to dalo preložiť. Každopádne pesnička sa volala Jealous Guy. A túto skladbu spracoval Brian Ferry, bývalý spevák skupiny Roxy Music. Takže si ju teraz môžeme vypočuť v rubrike Golden Oldie. Jealous Guy. Spevák skupiny Talking Heads David Byrne natočil solovú platňu a to je prekvapivý moment. Tá pesnička sa volá Girls on my mind, dievčatá, na ktoré myslím. Teraz som nesmierne potešený, pretože vám môžem uviesť speváčku, ktorú považujem za jednu z najlepších speváčok súčasnosti a jednu z najlepších umelkyň. To sa nebojím povedať. 80. a 90. rokov pôsobila v skupine Eurythmics, ale teraz sa vydala na solovú dráhu a natočila solový album Dive. Pesnička sa volá Prečo? Why? Jozef Tondra z Vyšného Slavkova nám poslal takéto perfektné ocenenie, takže to je náš prvý Oscar. Dire Straits, The Bug. Milý Miro, som presvedčená, že Rytmik je nejlepší písničkový pořad v ČSFR, ale vždycky sa dosť naštvu, když čteš dopisy od takových blbců, ktorí ti nadávajú, že si trapnej. Kdybych je znala, dala bych im nejradši přes hubu, píše nám radikálny list Alena. A my jej posielame pesničku Salt and Pepper Expression 92. Milan Skopal, Renata Ježová, Romana Barešová budú medzi tými, ktorí budú odmenení redakciou časopisu Bravo za to, že prispeli k našej spoločnej Bravo Rytmik Top 10 súťaže. Jedna z takých vecných cien je napríklad tento mimoriadne ľahučký Walkman. Veľmi príjemná vec. Takže vy teraz uvidíte prehľad tých 10 najúspešnejších pesničiek. Ja vám môžem povedať, že tá, ktorá vyhrala, je od kapely Guns N' Roses a volá sa Don't Cry. Neplač alebo neplačte. What are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. Take it anymore. Show must go on.